Krásny deň. My vás zdravíme z Peru. Toto je môj asi fakt, že najlepší kamarát Robko zo Slovenska. Už sme spolu toho veľa pretestovali. A teraz už dlho sme chceli ísť spolu do Peru a teraz prišiel ten deň. Tak dneska sme sa stretli v meste Cusco. Sme práve na raňajkách a toto je vlastne Robert. Čaute, sme na raňajkách, ja pijem kávu, Vicky pije kombuču. Ja pijem kombuču a vlastne je výborná, teraz to pijem z blueberry, je to veľmi zdraví prospešné. Kombuča je vlastne, je to taká huba, no sa to väčšinou pestuje v takom skle, v sklenenej nádobe, je tam vlastne voda, tá huba tam pláva, akoby tak na vrchu, no a na to, aby žila, jej treba dávať jesť, čiže sa jej dáva vlastne cukor do tej vody a väčšinou sa jej dáva čierny čaj. Že ona to je vlastne jak taká výživa pre ňu a ona sa postupne akože zväčšuje, rozmnožuje, dá sa potom vlastne tá časť tej huby odrezať, dať do iného skla a takým spôsobom sa v podstate dá rozmnožovať. Super na obnovu črevnej flóry a celkovo akože zdraviu prospešné látky. Prospešné, hej, super, aj káva je zdraviu prospešná. Tak mne to veľmi chutí, dalo sme práve v nejakej vegánskej plant-based reštaurácii, keďže sme obidvaja vegetariáni a zdravo sa stravujeme, čiže sa veľmi tešíme na papanie a vlastne dneska začína naša výprava. Špeciálny, no fajne to vyzerá. Tak práve prechádzame ulicami Cusca a teraz v tomto období je tu takisto zimné obdobie, ale v týchto mesiacoch sú festivaly, čiže ľudia z celého Peru sem chodia, sú v krojoch, sú oblečení, je tu kúpa turistov a vyzerá to asi takto. Plno ľudí, veľmi busy. Tam je nejaký sprievod doma, no? Hudba, market. Tak toto vypadá, keď máme sladkú krv. Wow. Sme opustili turistickú zónu a snažíme sa nájsť také práve miestne domy a ulice, kde nie sú turisti a kde môžeme vidieť naozajstnú nádheru tohto Cusca, ako ľudia naozaj žijú. Hlinené domy, pozliepané, bez strých, bez okien. Je to naozaj zaujímavé pozorovať. Je tu ostré slnko, ráno to bolo naozaj zima, mne bolo zima v mikine a v dlhom oblečení, teraz sme sa vyzliekli a Roberta aj dosť spálilo. Celý som červený. Toto je ono, krásny výhľad. Wow. Tam je nejaká montáňa zasnežená vzadu. Zasnežená montáňa. Tam pôjdeme peši. Tak práve sa snažíme vyšplhať na najvyšší bod tuto v takejto dedinke a nejak dorovnať tú nadmorskú výšku. No tak práve na prechádzke Cuscom mi začali trpnúť nohy a nechápala som, čo sa deje a Robert mi to celé vysvetlil. Lebo sme vo vysokej nadmorskej výške, teraz ideme tak do 3500 metrov a v podstate je tu väčší vzduch
A podobná vec sa nám diala vlastne v Nepále, ako tam sme boli vo vyšších nadmorských výškach, ale v podstate pri nedostatku kyslíka a keď ešte není telo aklimatizované a nemá dostatok červených krviniek, ktoré sa časom vlastne vyprodukujú tým akože pobytom vo vyšších nadmorských výškach, tak vlastne telo reaguje tak, že je to také trpnutie, až také bolesti. Wow. Viem, že keď som prišiel tak na šupu do 5400 metrov, tak to bolo také, že až keby mi takto trhalo žily, že taká až bolesť. A v podstate netreba sa premáhať, lebo je možné dostať výškovú chorobu, kedy vlastne tým nedostatkom kyslíka môže opuchnúť mozog, môže sa začať hromadiť voda v pľúcach. A následok je smrť. Sa nám stalo, keď sme boli teraz v Nepále, že nejaký 56-ročný Čech vlastne zomrel na následok výškovej choroby. A zaujímavé je, že výšková choroba, či je takto vrcholový športovec, či má 70 rokov alebo 25, výšková choroba si vlastne nevyberá, nedá sa na ňu pripraviť. Nedá sa to vlastne zvládnuť kondíciou ani vekom. A najlepšia prevencia je ísť pomaly, nepremáhať sa, dýchať zhlboka a robiť si aklimatizácie. Tak, už sme naspäť v meste. Pozrite sa na ten festival, je to neuveriteľné, koľko ľudí, koľko národa, kroje, ponča. Úžasné. Hello, hello. Máme zasa iný typ kroje, rúžové. Trošku iný typ Ježiša. Krásny deň. Tak práve sa nachádzam v obci Yanaguara. Najbližšie mesto odtiaľto je Urubamba a cestovali sme sem asi 1,5 hodiny z mesta Cusco. Chcela by som vám niečo povedať, jeden príbeh a vlastne ono to všetko začalo, keď som išla prvýkrát do Kolumbie minulý rok v januári, v roku 2022 a už vtedy som mala volanie ísť do Peru, ale stále sa diali veci, že stále som sem neprišla. Išla som sem už 3-krát a stále som sem nedošla. Lenže niekedy veci sa dejú tak, že prídu až vtedy, keď sme na to pripravení. Tak teraz prišiel ten moment, ten deň a pripravená som, takže som tu. Ale stále, keď som sem išla, tak niečo sa stalo. Skončila som prvýkrát vlastne v Kolumbii, potom Venezuela, potom Mexiko a stále som sem neprišla a teraz som konečne tu. Je tu krásna záhrada, máme tu temazcal a rôzne medicínske ceremonie, takisto retreaty pre ľudí, ktorí sa chcú liečiť hĺbkovo. Teraz sme tu a odovzdávame si nádherné znalosti, poznatky a zažívame krásne chvíle v spojení s prírodou a v spojení s medicínami. Tu máme vlastne potnú chyžu, alebo inak nazvané aj temazcal. Tu je horúci kúpel. Tu sedíme pri ohníku a záhrada je naozaj krásna v obklopení hôr. Toto je vlastne ceremoniálna miestnosť. Tuto je náš majster San Pedro.
Naozaj krásny svätý priestor. Red roses too, I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful. Taita inti, mama kila, pokilo kunas, omani kunas, tawa kata pupunas. Papa wajubita, taita kulioriti, papo zangati, papo pantai, papo sewona. Papa lindo, a todas las energías presentes en este punto del universo, pedimos permiso para empezar la ceremonia. Que nos dé tu sabiduría, papá, nos dé tu cura. Muyui kamushu, Toshoi kamushu, Muyui kamushu, Toshoi kamushu, Nina patape. Pédelo con mache, nena, sin que boten los jugadores. Mache. No sé, tú lo tenías. Acá está. ¡Allá! ¡Lima, coche tu madre!
Máncora neexistujú normálne cesty. Všetko vypadá takto. Je to proste piesok, lebo je tu pláž a proste nemajú tu cesty, nemajú tu asfalt. Všetky taxiky sú tie mototaxi, vlastne tuk-tuk, ktorý vlastne má vzadu iba kabínu a vpredu je motorka. A tak sa tu chodí. A proste nemajú cesty. Tak to vyberá každá cesta, ktorá tu je. Krása. Na zdravie! Na zdravie! Ahojte, prajem prenádherný dník. Zažila som veľa krásnych momentov, samozrejme. Momentálne som bola na tom tak, že nechcela som ísť viac už do hôr, nechcela som ísť viac do zimy a hľadala som nejaké teplejšie miesto. No a tu sa dostávame k mestu Máncora. Máncora je na totálnom severe Peru a vlastne ja som ľudia netušila, že takéto miesto existuje. Vidíte, aká som krásne opálená a to som sa ešte pred chvíľou šúpala zo zimy. Čiže som veľmi šťastná, že som tu, strávila som tu 1 týždeň. Dneska je môj posledný deň. Cestovala som sem vlastne 24 hodín autobusmi. Teraz som tu a moja cesta pokračuje ďalej do Ekvádoru. Opúšťam Peru s láskou, s krásou. Ľudia, každému odporúčam sem prísť. Kto má rád taký, že trošku hippie life, voľný život, proste pláž, teplé počasie, palmy, kokosy. Je to tu aj lacné, sú tu trhy, sú tu aj turisti, nie je veľa, ale sú tu nádherné pláže, také veci ako surfing, windsurfing. Ja som skúšala včera ten bodyboard, to bolo úžasné, chytiť tú vlnu, že čakáš na tú vlnu a proste ona príde a užívaš si len ten prítomný okamih, len ten prítomný moment. Ja už teraz chápem, prečo je toľko surferov po svete a prečo vlastne tam dokážu čakať aj desiatky minút na tú jednu vlnu, lebo ten pocit, keď ju chytíš a spustíš sa po nej, to je na nezaplatenie. Porúčam túto Máncoru na 100%, mne sa tu veľmi páči, je tu dobrý vibe, super ľudia, oni to tu volajú, že Buena Vibra. Najviac sa mi páčilo tu a vlastne tie Aguas Caliente Machu Picchu, ale som momentálne rada, že odchádzam a že idem zažívať nové dobrodružstva. Čiže ďakujem veľmi pekne a keď ma chcete sledovať ďalej, sledujte Vicky Trikis.